všetci maturanti a ignoranti sú len obyčajní buzeranti. Prostí idioti. Bože môj, kedy už to je ten mentor? Čo to je? Môj Bože! Konečne prišiel. Ja. Tak to vidím na unboxing. OK, čiže máme ho tu. OK. OK. Je to krabica, ktorá... No, je to krabica. Tak toto môžeme vidieť nejaké tie vymoženosti. Dobre. MSP Esport Gaming. To proste je na nejaké Esport hry. Ako tak vidím. Má IPS panel, high refresh rate, to je na 75 Hz. To neviem, ale keďže má Night Vision, no. A túto na druhú stranu je v podstate to isté. OK. No to už je to nejaký MSI Office, MSI Camon. Zaostrý. To už je to nejaký MSI Office, G241V, S2, no a môžeme sa teda vrhnúť do otvárania teda. Zaujímavé toto, ako je to zabalené, na to, že som si pripravil bez toho skupinu práv za 10 eur. No, OK, OK. No a môžeme to zrieskať celé. OK, vidíme sa tu, keď, alebo nedám tu asi nejaký ten, dám tu nejaký ten, tamto. Už chápem, prečo si ja platil bez staré súbrané. To je hrozné. Fuj, to je hnusné, že je krabica. By the way, s takýmto nožíkom prídem, by the way, s takýmto nožíkom prídem v noci, aby nemáte u mňa odber. A takto, chápeš? Tak dajte mi odber, chápeš? Inak ti takto dorežem. Vidíš to? Vidíš tú ranu? Kamo. OK, myslím, že by sme na to mohli zase zaostriť. OK. Dobre, napadne to hnúť. No a dobre. Už ideme na to, už ideme na tú hlavnú časť. Teraz by to bolo asi odhalenie, keby som sa tam išiel dostať. No teraz si to teraz strihnem, takže vidíme sa, keď sa už budeme stávať do krabice. OK, sme tu. Úspešne sa mi podarilo na to tento obal. Takže sme tam preč. No a tuto si môžeme kúknuť ďalšie tejto 23,8 palcov, vyzerá nejak takto, je to prehnutý, jo. Monitor je to nejak, to je jedno, hej. Myslím, že môžeme ísť už zase, už tretíkrát hovorím, poďme na to kamerom, to je tak nádherné. Shit! A bude rozbitý, no tak volám policiu. OK, nejdem sa tam už zostávať nožikom, podľa na to má nejaké rozumné riešenie. Nevadí. Tak sa tam dostanem nejakú
strese. Som v strese, som v extrémnom strese. Možno aj by sa to dalo byť možno odrobiť, lebo vidíte, toto je taký chytávkátor, ale nemám tým spôsobom, aby som túto mal odrobiť. Takže by som si túto tamol. OK, toto moje failovanie si nechám na neskôr. Teraz vidíme sa, keď ja toho monitoru naozaj dostanem. OK, mám tu nejakú nabíjačku, neviem, nechápem, ale dobre. Whatever. No potom tu máme nejakú plastovú vlosť, čo takto zanúžiť. What is this? Máme nejaké emisie na vody. To, počkajte, na vody. Kto si dá na vody všetce? A tam sú nejaké, aj. Hodoríky. Tam máme nejaký prevod z HDMI, to je nejaký HDMI prevod, predpokladám, že to je HDMI prevod. Skoro som sa napichol na nožiku, nice, super. Menom, keď sa napichne na nožik. A co tu máme ku tej nabíjačke, ten kamu, zaostrý! Je tu máme ku tej nabíjačke adapter, no. Oh fuck, to čo tu je, kamu, to je nenormálne. Dobre, toto bude... Predpokladám, že to jam. OK, ja vám to hneď takto rozbalím. Počkaj, rozbalím to potom, hej, toto si zľadza položím. No a teraz ideme k... Aj tuto, kde máme tieto šrobíky, takže predsa len budeme musieť potrebovať. Ďalej sa nepohneme bez tohto tu. Nemôžete vidieť takéto šrobíky. Zaostri. Vidíte to? Vidíte to? Vidíte? Musím sa chvíľať dať. Takže sú tie šrobíky, ktoré predpokladám, že budú tu. Takže túto proste zapevníme ten monitor, jak sa má. No a tak. No, ale... Kámo môj, tak to je na nás nezaostrená. Ona ako môže byť. Takže si nejaké tabletky. Hen, šum, dáme, kámo. OK, nevadí. No, Už to nebude asi nič. Ako, už to asi potrebovať asi nebudem, takže... Idem to odložiť. Dobre ľudia, no a jediné, čo budeme potrebovať, teda čo budeme musieť vedieť, pretože inak budeme úplne vriti, hej, z tohto všetkého a nebudeme to vedieť.
je zistiť, že ako mám urobiť toto. Nemôže byť jedno to takto naklonené. Nemôže to byť proste takto, jak keby to bolo úplne imbecilné. Jajks, to neviem, ako to poviešim. Dobre, počkajte, ja som vám toto zabudol dať celý obraz. Počkajte, neviem, kde som to mohol troška. O ja. Celý je. Takýto je celý pohľad. Nejako to vyzerá. No a, vidíte, to kľudne môžem dať do vytí. Takže, no, to bude ešte dosť zaujímavé dneska. Tu vidím nejaký šrobík. Kamu. Ja už asi viem ako. Tuto je takýto šrobík. Kamu. Tuto je takýto šrobík, ktorý asi zavrtáme ešte hlbšie a bude to tam upevnené. Ja si teda myslím. Kamu. Postavím. Dobre. Ok, troška ďalej to dám. A bude to tam upevnené. Mám na hovno svetlo trochu, takže... Sorry, ja to troška... Ešte tu mám, kde to môže chlo upevniť. No. Tak už asi tuším, ako by to mohlo prakticky ísť, ale nie som si 100% istý, takže budem len experimentovať a uvidíme, ok? Takže, hej, a idem sa skúsiť zavrútať normálne, že zavrútať. Možná to nebudem potrebovať žiadny, oh fuck, a už máme problémy. A ja to neurobím na kamere teraz. Dobre, ja vám to tu teraz chvíľku zavrknem. A uvidíme sa teda, keď to došrobujem. Ak to je naozaj ono. Tam vás našiel úplne tú najlepší šiu vychytávku. Tam bomba kladist, very smart boy. Kamu. Toto musíte mať, kamu, ja som debil. To musíte mať doma, inak budete strátený celý život, kamu. No, že si to už ďalej nezašroubujem. Takže je to dosť malé, kámo. Vidíte, ale už sa to ani nekývoce, hej. No, to by som asi klamal, keby som povedal, že to vôbec nekývoce. Ale skúsim ešte, tuto vnútri. Môžete vidieť, kámo. Zaostri. Hej, tuto vnútri môžete vidieť, že tam by mal byť aj ten... Na krížových tým mám obľaváce, takže skúsime ten najväčší, pretože toto mi nevyzerá ako ten najväčší, ale dobre. Kámo, ja som teda úplne presne. A je to, ľudia moji, máme hotový stojan, teda podstavec na monitor. A vyzerá to už nejak takto. A ježišmaria, ja to celé dofejlím. Vyzerá to už nejako takto, vidíte, že už to je oveľa krajšie. Ja vám to troška vrnú. Archívne zábery. Chce vidieť. Už to vyzerá oveľa lepšie, hej. No ale... Stále to není ten monitor, čo? Bože, to sa bude najviac. Čište, pane, a prečo tu je len 1, 2, 3, 4? 1, 2, 3, 4. Haló! OK, to uvidíme. Nebo som to dopakoval minimálne 10 krát. Tak, my si to vysypeme. My si vysypeme šrobiky. A ja nestratiť. No a ideme pre ten monitor. Mám celkom to troška skýs, pretože sa toho dosť bojím. Pretože predsa zaplatil som si to ja za svoje vlastné peniaze. A nie za malé peniaze, stálo to 140 eur, takže neviem, či by sa niekto nebál, a takže poďme to skúsiť, poďme to skúsiť takto tu dať. No. Asi mi to bude lepšie takto nastavovať, inak asi neviem, ako by som to inak urobil. OK. No. Akurát mi vyšla SMS-ka. Už aj 7, dobre? No. Ideme vybrať ten monitor. OK, ľudia, akurát som si našiel oveľa lepšiu vychytávku. Pretože si dám takto do krabice. No mal by to už vyzerať nejak takto. Hej, takto to tam primontujem, OK. Vyzerá to ako extrém.
No, a som zvedavý. No poďme na to, no wow. Sme tu niekde tam, že musíme tam to vás vidieť, ale? Závne, možno ma není vidno, len ako je to video vidieť. Tak, a na toto znova použijeme šrobovaky, na začiatku. A na toto znova použijeme náš obľúbený šrobovák. No, Karol, to robí takto. OK. Čakal som, že toto bude maturovať oveľa dlhšie, ale najdlhšie boli iba tie minuté peniaze. OK. A najťažšie to bolo naozaj iba s tými minutými peniazmi, kam ja som to troška asi potlačiť, pretože nechce sa tam pchať na schvál. Ja. Tak, hej, chápeš? Dobre, dámy a páni, no a monitor by mal byť hotový, máte to takto normálne. No shit, to sú nejaké pretočené videá, čo? Ale nie. Tu máte takto monitor, tu máte počítač, je to perfektne zasadený kábel. A všimnite si, že tu mám moju profilovku. A ide mám ho potrebnejšie vyskúšať. Tango, Brawl Stars, Flash Quest and more. A viac. Takže... som to robil sám, takže sa vám to bude páčiť. No, a asi by som išiel poriešiť table management, ktorý je v tomto prípade úplne hnusný a absolútne vôbec sa mi to nepáči, takže OK. Poďme tu poriešiť table management. A myslím si, že na table managemente už so mnou byť nemusíte. Ja som rád, že sme sa videli u tohto videjka, no a teraz som vám chcel ukázať odhalenie. Si myslíte, že sa odhalím? Hoďte. OK, ľudia, takže cable management by bol poriešený. No a potom ja sa vás pýtať jednu vec. Keď si zapnem niečo na tomto monitore, zároveň to, že má počítač, by mali vedieť. Kamu. OK, čím viac zostrím, tým viac je to problém. Keď si zapnem niečo na tomto monitore, hej, nejaké proste video, mu to nejde. Má si to pripojené sluchatka, ale nejde to ani na sluchatkách. Takže by som veľmi rád, tí, čo majú počítač, tí, čo majú monitor, či by mi trebalo nejako, že, dajme tomu, či by mi trebalo nejako povedať, že, či by tam trebalo nejako nastaviť, alebo treba proste vyloženie treba repráky. Alebo tak, dúfam, že mi poradíte tí, čo majú počítač. Tak, reálujte.